Problém čiernych skladok trápi aj partizánske. Mesto vynaklada nemalo prostriedkov na ich odstraňovanie, avšak nový odpad opäť rýchlo zaplňa vyčistené miesta. Ľudia najčastejšie vyhadzujú nepotrebné veci po prestavbách svojich obydlí, nábytok, torzách, chladničiek, staré počítače či dokonca mŕtve zvieratá. Odpad nezákonne ukladajú pri kontajneroch na komunálny odpad, do meskej zelene, ale aj na súkromné pozemky. Ktoré skladky sú najhoršie? Kde sa nachádzajú? No, medzi také najhoršie skladky na území mesta je tu, jak stojíme, staré smetisko v Šimonovanoch, potom takisto v Šimonov, pri Cintoríne býva Bielica, Notárska záhrada. Nielen v nezákonných skladkách, ale aj v niektorých lokalitách mesta sa nachádzajú nebezpečné predmety. Ostražitý buďte najmä s deťmi či zvieratami, ktoré môžu ľahko nájsť ihly a lyžičky drogovo závislých. Problémovi sú tiež bezdomovci, no paradoxne neporiadok robia aj na prvý pohľad slušní občania. Tak v prvom rade určite sú ľudia, ktorí sú nezodpovední, neprispôsobili a bohužiaľ je tu teraz taký trend v Partizánskom, že prídem si večer s autom, nejakou aviou alebo s dodávkou, túto nebývam, pravda, vyložím to tu, jak sa nám stáva pri 10.29 alebo na pri nákupnom stredisku. No a sú aj takí, že nenechám si pri svojom kontajneri, ale zanesem sa majú ulicu ďalej. Však ono pôjde tá avia vola, kedy však niekto to zobere. Možnosti na uloženie odpadu je v Partizanskom viacero. Na šípku sa nachádza zberný dvor, kde môžu občania odovzdať svoj odpad do 1 metra kubického a tiež elektroodpad až 6 krát do týždňa. Funguje aj separovanie papiera, skla, plastov, kovov a tetrapakov. Nezákonné umiestňovanie odpadu sa hodnotí ako priestupok. Na nelegálne skladky však najviac dopláca mesto a teda samotní občania cez miestne dane lenže zabúdajú, že to ide z našich peňazí všetko a tým pádom, prečo by som ja za niekoho, kto to vyhadzuje, mal platiť viacej za odvoz smeti. Pomôžte preto Mestskej policii identifikovať tých, ktorí svoj odpad vyhadzujú nezákonne. Odfote bordelárov priamo pri čine a fotky pošlite policii. Pasívnym prizeraním sa na vynikov nelegálne skladky nikdy z mesta nezmiznú.